Dušanko, nech si zdravúčky a mamka nech má z teba celý život Ale strašnú zostane to aj radosť, do dobre? večera. A ty budeš veľmi šikovný a múdry chlapček maminu tešiť, dobre? Ríško, poď sem pekne zablahoželať. Poď sem. Ešte túto po Dušanko. Dušanko, poď sem. Ríško, Všetko najlepšie, Dušanko, môj zlatý. Všetko najlepšie, Dušanko. Duško, všetko najlepšie, veľa šťastia, zdravia, nech ťa všetci poslúchajú, dobre? Ešte. A ja ti dám pusinku. No všetko najlepšie, aby si bol hlavne zdravý. Počkaj, Juli. Aby sa ti páčilo. Počkaj. Ideme. Ešte Románko sa spieva, a ty sa Ríško. chod zaradiť. Hej, americký balíček dostal. No Ešte super. Ríško. Ešte Ríško túto. Ríško, čo mu popraviť? Aby si bol zdravý, šťastný, aby si mal veľa lega.